Ja vás dneska vítam nového videa, dneska si ideme zahrať Rainbow Six Siege a takisto sú tu dve strany, útočníci, obránci, každý má z každej obránci, aj útočníci majú vlastných agentov, ktorí majú vlastné schopnosti a tak ja idem teraz obraňovať, takže ja idem za Castla. Ja by som vás chcel poprosiť o like, odber a my sa vidíme v hre. Dobre, takže my sme v hre, ja idem teraz zabezpečiť vlastne bomby, kamo tá jedna typka sa dobre seká. Ja idem zabezpečiť hlavne okna, lebo tie sú najhoršie, to je vždycky, s oknami je to peklo, keď si obránce, oni vždycky idú cez okno, oni ho zničia hneď, vbehnú, kamo, jak more SWAT komando, to ani nevideli more, takí svatiaci to nevideli, čo tu robia v tej hre. Že more bum bum komando, raz, dva, tri, také tu oni idú. Čauko. Poď sem, droní. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Dobre, oni vedia o bombách, som sa tu džubal s tým dronom úplne zbytočne. Dobre, je tu všetko zabalikadované, všetko sa treba zabalikovať. No táto strana jedna je celá zabalikadovaná. A tu, no a tu je problém, no. Aha, no oni sú tu. Čo robil? Tam mu to nedošlo. Či čo? Ja neviem, kto to bol. Nie mňa. Dobre, zabili sa navzájom. Tu je. Poč, ja sa schovám. Ja som prežil, kamo. Prosím, musíte. Teammatey, prosím. Ja sa oživujem, no neoživujem, kamo, keď mi to dojde, tak ja zdochnem. Prosím, typka, musíš. No, vošiel tu. No, on ma zabil. Kamo, oni ma nechceli proste oživiť. Vybavené, konec. Finito. Vybavené. Easy. Ja som bol najlepší hráč v tomto kole, ako môžete vidieť v tabulke, máte ma tam zakružkovaného. Toto bola dobrá hra, toto ma bavilo. Som tam kempil more, som tam zabil dvoch alebo jedného capka. Jedného som tam nahitoval. Ale ten Fuse, kam on ma zabil tak nahovňacky, mňa tam nešli nikto zachrániť. Ale vyhrali sme to, že ja nie som nasratý. Ja idem zase za... Čo mám ešte? Brokovnicu? No, ja idem klasicky. Takže my sa už vidíme v ďalšom kole. Dobre, takže my už sme tu v ďalšom kole, ja idem klasicky zabezpečiť naše miestečko. S týmito debilinami. Hlavne okna. Lebo minule to... No, minule sa nevyjadrujem, či ten fungovalo, ale aspoň minimálne niečo to spravilo. A mal som to lepšie zabezpečiť, mal som to lepšie položiť. Hlavne tam dajte toto. Hlavne to tu je dôležité, aby sme vlastne... Volá sa to, že vystúžiť. A je dôležité... No a v podstate toto, čo tam bolo, toto železné. Ja idem toto teraz zrobiť, lebo ja už som položil všade tie moje barikády. Net? Okej, ten je vybavený. Kedy sa tu dostali? Oni toto zničili. Asi. Alebo ja fakt neviem, kedy sa tu dostali. Kam ide? Horom? Jasne, že horom. Ojoj. To je to jediné miesto, kde to nebolo vystúžené. No je jasné, že ma to prekvapuje. Kamo som sa posral. Akurát som vykúkol, keď tam bol. Tam ešte. Vyzerá to, že tu je. Je tak, kde ešte jeden zapek je niekde. Tu je. Dat. Kamo, on tu išiel z hora. On bol fest potichu, ja som o ňom ani nevedel. Ja som si ho tu všimol. Dostal. Toto bola dobré kolo tiež. Ale dobrý sme tu všetci až na toho posledného capka, ktorý zastrelil vlastného teammatea. Aha, to je ten, čo bol v prvom kole. Vlastne on mu vbehol do cesty, to není jeho vina, to som videl vtedy. No, takže ja si idem dať zase Castla.
s ktorým sa mi nejako darí. Možno to bude môj obľúbený obranca. Dobre, takže my už som v ďalšom kole. Jedem rovno toto tu zabezpečiť. Toto by nás teraz mali nájsť hneď, lebo tu sme na prvom patre. No, čo som vravel. Prosím, hlavne to dajte normálne tie vystužovania, lebo máme iba obmedzený počet. To videl, more. Tu mi. Ahoj. Čau. Čau. Dostal, net. Dozad ešte. Či? A to mi dal vlastne. 10 seconds left. Kamo, ja som jej skoro dal. Ale to majú naši. To už nedajú, to už nestihnú. Máme to. Let's go 3-0, zatiaľ toto ide bomby. Som stále prvý. Ale ako nechcem nič vraviť, ale celkom nám to ide. Až tá posledná, ten Leshen, ten už aj mňa strelil. A celkom ma to ako není dobre more, keď ma strela. No ideme teraz útočiť, takže aspoň jedno kolo, ak toto vyhráme, no tak aspoň uvidíte útočenie. Ja si berem môjho obľúbeného charaktera na útočenie, menom Blackbird. A bez žiadneho zdržovania, my sa vidíme v ďalšej hre. No dobre, takže my ideme teraz nájsť bombičku, ktorá bude podľa mňa na 100% hore. Lebo vždycky tu je hore, vždycky. Tam teraz vravím, že keď hľadáte bomby, hľadáte ich hore, lebo vám garantujem, že sú hore. Prvé kolo. Vždycky. Čoko, Valkyra. Bomby. Ahoj. Čo som vám vravel, že sú hore tie bomby? Ja idem pod stôl. Môžeš ísť do ryti, lebo ty tu nemôžeš ísť. Ahoj. Nazdar. Wow. A utek od Valkyry. 10 seconds to go. Čau, ty si kto? Jaj. Čoko, Juško. 5 seconds to go. Ajajaj. Kamo, ja som im tam utekal. Located a bomb. Make Ideme your way rýchlo. to its location and defuse it. Takže my už sme hore. Za chvíľku sme pri nich. OK, tak sa o tej kamery stará. Ja mám s týmto nulový problém. S tou... Lebo ja mám spraviť iba takú jednu vec. To je, že stlačím R1. Ale ja si to tam idem najprv pozrieť. Čo to tu máme? Tam by to niekto? Nie, nikto. OK. Dobre, takže ja spravím jedinú vec. A to je, že... OK. Ahoj. Zoveme. Net. Deploying Selma. Need to reload. Ja sa prebijem. One friendly operator remaining. Kamo, to je Have been eliminated. zasram. Ale oni, moji teammates, nič neurobili toto kolo, nič. Doslova, že nič. Ale zase ako chápem, išiel nám dozad. Ja som mohol behať rýchlo za ním, aby ma nechytil. No, ja som mohol tiež zahrať lepšie, ale to, čo spravili teraz moji teammates, no tak to bolo hroza des. Ja ako zase berem Blackbirda, lebo ako to bolo hroza. Pozri, o koľko vediem, ja vediem o 500 pointov. Pozrite na staty. Ja tu ako ten posledný, ten Deto, ten Jackal, ten ako robí dobré hovno. On iba zostreloval kamery, ale tak to je... No nevadí, to je jedno. Ale mám o dosť lepšie staty ako oni. Na hovno. Nič nerobia. Iba ten Reuxo, potom Bojovok, či jak sa volá, tak on je dobrý ešte, ale... No, ešte ten Ace ako tak, ale ten posledný už vôbec nič. Nemá ani kill, ani nič. Ani neviem, skade má tých 600 bodov. Ja mám 6 killov a 1 assist, čo je to mám dobré. Najlepšie staty mám, najviac bodov. To mám prepalnúť takú druhú krajnicu. Ja viem, kde to majú, kamo. Kamo, my sme iba zapli hru a ten jeden zapek už je dead. Ako toto naozaj není normálne, čo ten môj tým stvára. Takže idem hore sa pozrieť, či tam je nejaká cesta dnu. Plne hore. Aha, čo som toto našiel.
No tak dole nemôžem s tým ísť. To nepôjde touto cestou. Musím to otočiť. Aha. Tu nemôžem dať preraženie. OK, chápem. Nemám sa tam jak dostať. To je mega super. No húra, som núkamo. Tam tu kempil na schodoch, kamo, ten sapek. Dobre, no už som zničila na tú pipalák, pekne krásne. Choď, čo si. Kamo, to oni už sú dead, tí moji teammatey. Bože, oni fakt sú slabí, fest. Panels won't stop me. OK, to ťa tam vidím. Ty si tam. Kamo, to netrafilo, to si robí zo mňa srandu. 15 seconds left. 10 seconds left. 5 seconds left. Diffuser is active. Protect yourself. Vyhrali sme, kamo. Toto bola jaká pecka táto hra, toto bolo GOATed. Tak, kamo, toto, jak sme tam zahrali s teammateom. Sorry, že som to nekomentoval, ale toto bol banger. Dúfam, že ste si užili toto video. Dajte like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.